Keď sme v máji po poslednom ligovom zápase Mikuláša oslovili Erika Endriška s otázkou, či to bola jeho definitívna bodka, premohli ho silné emócie. Aj keď sa bývalý futbalový reprezentant napokon rozhodol pokračovať, dnes, teda o 8 mesiacov neskôr, dal profikariére s Bohom. Zásadné vyhlásenie prišlo v špeciálnom čase v deň 6. narodenín dcérky Jany. 37-násobný reprezentant s bohatými skúsenosťami z nemeckej Bundesligy sa tak pri bilancovaní tentoraz usmieval. Neočakával som, že to pôjde tak dlho trvať a ešte, že pochodím toľko krajín. Som spokojný. Erik paradoxne v Mikuláši ostáva aj po kariére, už ale v úlohe zamestnanca na finančnej správe. To bol koniec koncov aj hlavný dôvod konca na Tatrane. Podarili sa mi vlastne spraviť či psychotesty, tie výberové konania prejsť, či fyzické testy, takže uvidíme. Teším sa na to. 37-ročný rodák z Trstenej sa ale s futbalom definitívne nelúči. Už zajtra absolvuje premiéru v treťoligovej Starej Ľubovni, ktorá túži po postupe do dvojky. Uvidíme, koľko tam príde ľudí, ale dúfam teda, že sa mi podarí naplniť ich očakávania ako aj ambície klubu.